Ahojte a vitajte pri novom videu. Prepáčte, že minulý týždeň nevyšlo video, boli veľkonočné sviatky, maloval som si vajcia, alebo čo sa to vlastne na Veľkú noc robí. Každopádne toto berte skôr ako také krátke informačné videjko. Dúfam, že vám nebude vadiť, že v pozadí budú pustené gameplaye z Fortniteu. Predsa len potrebujem vás u tohoto videa nejako udržať a Subway Surfers sa k môjmu kanálu veľmi nehodí. Možno ste si všimli, že v poslednej dobe vychádzajú na kanáli aj iné videá ako len klasické herné. Je to z toho dôvodu, že chcem proste na tomto kanáli skúšať aj nové veci. Samozrejme sa nemusíte báť, že by som úplne prestal vydávať herné videá. To nehrozí. Hernie hry je moja vášeň a relax. Ale viete, čo je ešte moja vášeň a relax? Filmy a seriály. A preto by som chcel na tomto kanáli tvoriť aj nový obsah týkajúci sa filmov a seriálov. Konkrétne by som chcel natáčať príležitostne nejaké recenzie a reakcie. Ale hlavne by som chcel na tomto kanáli skúsiť oštartovať novú sériu týkajúcu sa filmov a seriálov. 10 faktov. Pôjde o kratšie videjká, v ktorých vždy poviem 10 najzaujímavejších faktov k danému filmu alebo seriálu. Vždy to bude nejaký film alebo seriál, ktorý som už videl. Ak by vás táto séria bavila, tak mám taký plán, že by som sa stále snažil vydávať 4 videá za mesiac, ale s tou zmenou, že 2 videá by boli teda herné a 2 filmové. Pravdepodobne na striedačku, ale skôr podľa toho, na čo sa budem práve cítiť. Len sa proste budem snažiť, aby to boli 2 herné a filmové videá. No, jednu tému som už dokončil, teraz poďme na druhú. A tá je taká, že by som chcel skúsiť vydať nejaké video nadabované umelou inteligenciou. Nebojte sa, neplánujem z tohto kanálu spraviť AI kanál bez duše. Sám sa zastávam toho názoru, že videá, v ktorých hovorí človek, majú väčšiu hodnotu. Myslel som to skôr pre prípady, ako bol napríklad tento počas sviatkov, kedy som nemal možnosť nahrávať video. Takže napríklad v takejto situácii by mi to AI dubbing zjednodušil. Každopádne to by bolo asi všetko, o čom som vás chcel v tomto videu informovať. Ak by ste na to chceli povedať svoj názor alebo máte nejaký dotaz, nebojte sa ho napísať dolu do komentárov. Samozrejme, ak sa vám videjko páčilo, môžete dať like a ak ešte nemáte, môžete ma podporiť aj odberom. Za všetko podporu vám ďakujem a my sa uvidíme zase u ďalšieho videa. Tak sa majte a zatiaľ čau.